Absolútne prvá vec je bezpečnostná situácia na Slovensku, aj vzhľadom na to, čo vidíte, sa deje vo svete, na konflikty, ktoré prebiehajú, najmä na konflikt v Izraeli, je prvoradou úlohou štátu a budúceho vedenia ministerstva vnútra, aby zabezpečilo ochranu Slovenska, ochranu ľudí žijúcich na Slovensku, pretože situácia s nelegálnou migráciou je absolútne nezvládnutá a to bude absolútne prvá kľúčová úloha pre budúce vedenie ministerstva vnútra. Rovnako jednou z priorít je okamžité ukončenie vojny v polícii s tým, že zákon platí pre všetkých. A rovnako dlhodobou úlohou, ktorú bude musieť ministerstvo riešiť od prvého dňa, je podstav v policajnom stave, ktorý dnes je. A spôsobuje to, že policajný zbor si nemôže plniť svoju úlohu, ktorou je pomáhať a chrániť. Čiže toto sú tri priority, ktoré ak sa podarí, sme pripravení riešiť od prvej minúty nástupu na rezort.